V tejto prvej lekcii si budeme hovoriť niečo o tom, aká je práca interiérového dizajnera, v čom spočíva. Interiérový dizajner je človek, ktorý by mal v prvom rade pomáhať svojim klientom. Mal by ukazovať ľuďom, čo je správne v bývaní, aké parametre majú preferovať, na čo sa majú zamerať a čo je pre nich to najlepšie. Táto profesia by nemala byť prioritne len o zarábaní peňazí, aj keď samozrejme interiérový dizajner potrebuje zarobiť a potrebuje z niečoho žiť, ale jeho naozajstným poslaním, jeho náplňou by malo byť to, aby ľuďom dokázal vytvárať krásne, harmonické a prívetivé domovy. Často sa v mojej práci stávam svedkom toho, že v dnešnom svete je dôležité v prvom rade tie peniaze. To znamená nabúchať strašne veľa bytov, urobiť čo najhustejšiu výstavbu, urobiť strašne veľa projektov za čo najkratší čas. Potom sa to ale odzrkadľuje na tom, že ma oslovujú klienti, ktorí ten byt nedokážu zariadiť, kde sa v podstate nedá bývať, kde sa necítia tí ľudia dobre. A dizajner potom napráva takéto chyby. Samozrejme, nie je v našich silách byť kúzelníkom, ale častokrát dokážeme urobiť aj nemožné. A to by malo byť vlastne náplňou dizajnerskej práce. Človek by mal v prvom rade myslieť na klienta, na jeho dobro, na to, že on v tom interiéri bude bývať. Mal by mu ukázať tie najlepšie riešenia, ktoré existujú. No a samozrejme, veľmi dôležité je vystupovať pritom príjemne, byť k tým klientom zdvorilý, byť k nim milý a nájsť si k ním takú priateľskú cestu. Nevystupovať ako nejaká oficiálna spoločnosť, pretože to je také chladné a neosobné. Ľudia radšej spolupracujú a radšej sa rozprávajú s niekým, koho poznajú, kto je na druhej strane. Je to osobnosť, ktorá im zdvihne telefón, je to človek, s ktorým sa môžu porozprávať, niekedy aj občas na niečo posťažovať. Takže takýto osobný prístup a hlavne zodpovedný prístup k tým problémom klienta je veľmi dôležitý. Takže v dnešnej dobe tento interiérový dizajn je už veľmi trendy. A začína ho robiť čím ďalej tým viacej ľudí, aj čím ďalej tým viacej firiem. Pretože si myslia, že na tom sa dá veľmi ľahko zbohatnúť, pretože teraz je to in. Ale pokiaľ to nerobia srdcom, tak to nemá význam. Takže v tejto lekcii si povieme niečo o tom, čo obnáša táto práca a čo je pri nej najdôležitejšie.